Ako prezident Únie slovenských alkoholikov dôrazne protestujem proti zvyšovaniu cien našich základných alkoholických potravín. Veď nám už nestačia sociálne dávky na zabezpečenie predpísanej minimálnej hladiny alkoholu v krvi, ktorá je daná európskou legislatívou. Čo sa máme ísť pásť, alebo nebodaj pracovať? Fuj, to nikdy. Počas pripravovaného ostrého štrajku budeme piť len to, čo začína na A. To jest alebo víno, alebo rum, alebo čo bude po ruke. Z praktických alkoholikov sa stanú občasní abstinenti. Toto chceme. Ďalej budeme presadzovať zavedenie úradu ombudsmana pre alkoholikov. Namiesto finančného ombudsmana zastávame názor, že najistejšie percentá sú po starom v rume, až 40%. Obraciame sa aj na vás, vaše blahorodie, predseda SDK, zasiahnite. Ak to nezastavíte, tak nás aspoň odškodnite, ako ste odškodnili banky za ich vlastné prúsery. Veď čo sme my horší, alebo čo? Pomôžte, budeme vaša hrdá voličská základňa. S pozdravom, nech víno tečie potokom a liter rumu zadarmo, prezident USA Únie slovenských alkoholikov. Poďme.